Slnečné popoludne vám všetkým prajem. No, vidím, že je veľký záujem o návrat k zdravému rozumu, čo ma naozaj veľmi teší. Vopred sa ospravedlňujem, ak budem trošku koktať, 200 žien som sa, ale ešte nikdy nemal. Ale všetko je raz po prvýkrát, ako hovorí moja priateľka. Dobre, poďme na to. Rozmýšľal som veľmi dlho, že akým spôsobom a čo by som vám povedal za tú hodinku, hodinku a pol. Je to relatívne veľa času a všeobecne o tej strave kuluje strašne veľa mýtov, otázok, odpovedí. Na internete naozaj veľa vieme, že množstvo tých informácií dnes nie je problém, ale skôr zorientovať sa v nich celkovo a komplexne. Mňa napadlo, že by som zozbieral takých 20-30 najčastejších otázok, ktoré som sa vlastne, ktoré počúvam na dennej báze, či už od vrcholových športovcov, alebo od ľudí, ktorí chcú trošku lepšie vyzerať, niekto chce schudnúť, niekto chce pribrať, niekto sa chce proste cítiť lepšie, to je celé. Takže som zozbieral niekoľko takýchto otázok a dnes sa vám pokúsim zodpovedať na tie najčastejšie, ktoré mám. A v tej druhej polovici prednášky by sme si dali skôr takú interaktívnu diskusiu, pretože viem, že tých otázok zo všetkých sfér výživy je naozaj nesmierne veľa. Prosím, neberte potom túto prednášku ako nejakú takú univerzálnu pravdu. Z vlastnej skúsenosti viem, že k rovnakému cieľu sa dá naozaj dopracovať rôznymi cestami, čiže je to skôr taký môj náhľad na vec, na problematiku, to, čo mám z vlastných skúseností, čo mám odskúšané na svojich klientoch a čo mi naozaj funguje. Takže jedna z takých úplne prvých alebo základných otázok, ktoré dostávam naozaj že na dennej báze, je, čo je to zdravé jedlo. Je chleba zdravý? Ruku hore, kto si myslí, že chleba je zdravý? A kto si myslí, že chleba by vôbec v jedálničku nemal byť? Opatrné ruky. V poriadku. Áno, veľmi, veľmi často sa teraz stretávame s takými informáciami, že niektorá potravina je vyslovene zlá, druhá potravina je vyslovene dobrá, mlieko je smrť, cukor je smrť, všetko je smrť, potom vegetarián je strašne, strašne nezdravý, potom ten, čo zabíja zvieratka, zase nie je dobrý. Ako je toho veľa, každý sme nejaký, každý sme individuálny, má nejaké svoje potreby, preferencie. Mali by sme to určite rešpektovať, ale čo sa týka tých informácií o tom, čo je naozaj zdravé, je ich nesmierne, nesmierne veľa. Realita je taká, že len veľmi, veľmi málo potravín v prírode, ktoré sa prirodzene vyskytujú, sú vyslovene, že nezdravé. Ako príklad môžem uviesť niektoré priemyselne spracované potraviny, ktoré máme napríklad v keksikoch, v čipsoch, vieme sa s nimi stretnúť aj napríklad v lískovom ceste alebo pri vyprážaní. Ale dokonca aj tieto potraviny, keď si dáme v takom malom množstve, tak sú úplne v poriadku a nič sa nám nestane. Samozrejme, nejak na Slováka, decivinka, dobré, liter musí byť perfektný. Takže treba to brať naozaj všetko s rezervou. Otázka je, prečo sú pre nás takéto informácie naozaj veľmi lákavé. Keď niekto povie, že chleba je zlý, takže to je úplne super. Ľudia reagujú na niektoré informácie viac a na niektoré informácie trošku menej. A z toho, čo som sa vlastne naučil a čo som si zapamätal od mojich klientov, je, že ľudia najviac reagujú na niektoré typy informácie a preto niektoré informácie sú oveľa úspešnejšie, chytia sa a sú úžasné a niektoré informácie za deň, za dva zapadnú. Tie najúspešnejšie informácie v súvislosti s výživou spĺňajú niekoľko kritérií. Prvé kritérium je, že tá informácia musí byť krátka. Akýkoľvek lifestyleový časopis, ktorý čítate, alebo nejaká informácia na internete. Ak je krátka, ak je jednoducho pochopiteľná, ak je ohromujúca alebo poburujúca jednoducho, ideálne v prípade, že je nejakým spôsobom vizualizovaná, a pokiaľ je tá informácia pasívna, čiže nemusím sa nad ňou vôbec zamýšľať. Otvorím nejaký časopis, pozriem sa krátke, výstižne, wow, to musím vyskúšať. Na tieto informácie reagujú ľudia najviac. A najviac, potom sú aj najviac úspešné tieto informácie. Ako ale vieme z našich životov, tak väčšina tých informácií, alebo všetko, čo sa nám deje a je jednoduché, tak väčšinou nebýva úplne najsprávnejšie. Ruku na srdce, kto si myslí, že je to inak, tak OK. Skúsenosti hovoria trošku inak. Čiže ako sa orientovať v tom obrovskom množstve informácií, keď naozaj každý povie niečo iné, nie je vyslovene zlá potravina. To si musíme zapamätať. Čokoľvek v strave vylúčime v nejakom väčšom množstve, tak sa to neskôr odzrkadlí potom aj na našom zdraví. Vysvetlíme si to aj za chvíľočku, ukážem vám, že čo to znamená, aj si budeme trošku kresliť k tomu. Ďalšia taká otázka. Mišo, môžem zeleninu ráno, môžem ju večer, môžem si dať decko vínka po obede, môžem si dať pomaranč večer, áno, nie. Je toho nesmierne veľa. A takisto otázky, čo je to dieta. Veľmi, veľmi, veľmi naozaj nešťastne prevzatý pojem z skutočnosti z medicíny. Dieta je nejaké krátke ohraničenie, nejaké špecifické úpravy stravy, sa tomu odborne hovorí.
A najčastejšie sa používa pri rôznych diagnózach. Naozaj, keď niekto má nejaké vážnejšie ochorenie, ak má nejakú krónovú chorobu, alebo nebude aj rakovinu, alebo niečo jednoduchšie, nie je tak nebezpečné, tak väčšinou sa tá dieta nasadí na nejaké obdobie, aby sa ten zdravotný stav zlepšil. Ale diety v súčasnosti môžete naozaj pozorovať všade. Kapustová dieta, živím sa pránou, iba bielkoviny, iba pečivo, a pečivo je smrť, alebo len tak vzduch dýcham a chudnem svojím spôsobom. Z vlastnej skúsenosti stavím sa, že polovica tejto sály si prešla nejakým typom diety. Či už je to detoxikačná dieta, či je to kapustová dieta, či je to proteínová dieta. A možno sa vás pýtam, myslíte si, že diety sú dobré pre naše zdravie? Prečo? Správne. Dobre, dajme tomu, vyberme si nejakú diétu. Povedzte mi jednu diétu, ktorú vás napadne. Prvú. Púha. Delená strava. Výborne. Napríklad delená strava. Myslíte si, že delenú stravu by ste sa vedeli stravovať 25-30 rokov? Dobre. Prvé pravidlo v prípade, že sa snažíte nejakým spôsobom zmeniť svoj životný štýl a chcete to urobiť naozaj, to znamená nie len, že na oko, že dva týždne niečo dodržiavam a potom sa vrátim naspäť, tak si vždy povedzte, že či dokážete na základe tohoto odporúčania alebo tejto úpravy stravy sa ňou riadiť rok, 2, 5, 10. Nie na 2 týždne, to väčšinou býva, no a ja sa hecnem 2 týždne piť iba vodu, dá sa to, ale týždeň na to už sa teším na hambačik, na kolu a idem proste ďalej. Čiže krátkodobé riešenia väčšinou nebývajú dobré a keď už sa snažíte naozaj pozrieť sa na problém komplexne a chcete niečo vyriešiť, tak si predstavte, či toto, čo som si teraz namiešal, alebo niekto mi naordinoval nejaký odborník, neodborník, či som schopný vôbec dodržiavať nejaké dlhšie obdobie. Vtedy to dáva význam a dostávame sa vlastne k tej esencii a k podstate, že opäť čokoľvek vynecháme z tej stravy extrémnejšie, tak je to naozaj z dlhodobého hľadiska veľmi nebezpečné. Kedy majú význam, kedy nie? Presne tak, ako som povedal, to znamená pri niektorých ochoreniach. Pokiaľ chirurg má veľmi obezného pacienta a potrebuje ísť na operáciu, lebo je to život ohrozujúci stav, tak mu potrebuje predpísať nejakú dietu, napríklad bielkovinovú dietu alebo tzv. VLED diety, ktoré sú veľmi nízko energeticky postavené. Pretože to riziko, ktoré plynie z toho drastického zníženia energie alebo z tej eliminácie mnohých potravín je nižšie ako riziko, že by sa ten pacient nedostal jednoducho na operačný sál a mohlo by sa stať niečo oveľa horšie. To znamená, diety sú naozaj určené na nejaký krátky úsek, na nejaké krátke časové obdobie a lekári vedeli, prečo to tak urobili. Ďalšia z takých veľmi, veľmi častých otázok je to normálne, že mám trošku viac kýl? Myslíte si, že nadváha u žien je normálna alebo obezita? Alebo pár kliček viac? Čo z toho je a čo z toho nie je? Je normálne, že ženy majú trošku viac tuku ako muži? Je normálna nadváha? A je normálna obezita? Ktoré z toho je OK a ktoré nie? Prvé je úplne v poriadku. Je úplne prirodzené, za desiatky tisícov rokov vývoja sa to celé vyvinulo tak, že ženy majú trošičku viac tuku. Je to z viacerých dôvodov, o ktorých sa porozprávame, plus veľmi záleží, že kde sa ten tuk ukladá. U dievčat sa trošku ten tuk ukladá, to sa volá gluteofemurálna oblasť, čiže na zadku a na stehnách. Nie preto, že by nás pán Božko chcel nahnevať, má to aj trošku hlbší význam. Predstavte si, mužom sa zase ten tuk ukladá trošičku v bruchu, to sa volá viscerálny, abdominálny alebo útrobný tuk, ten je oveľa nebezpečnejší. Matka príroda to zabezpečila tak, aby sme boli zdraví a aby sme boli v najmenšom ohrození. Predstavte si nejakého Johnnyho samčeka, ktorý sa nachádza 5000 rokov dozadu, uteká po poli a loví nejakého koňa alebo nejakého bizona. Tak uteká. Teraz si ho predstavte, že tu bude mať takých 20 kg dobrých na zadku a uteká, snaží sa uloviť nejaké zvieratko. No, asi ho moc neuloví a ešte ho aj došmaká nejaký vlk za ním. Kdežto nejaká samička normálne v jaskyni sedí na kamienku, nesmie tu byť zima, predsa štrikuje a čaká na manžela, kým príde, áno. Takže ono to má aj nejaký svoj hlbší význam. Prečo sa ženám neukladá ten tuk na bruchu? Je to z jednoduchého dôvodu, ženy sú stvorené, či sa to niekomu páči alebo nie, na to, aby porodili nejaké dieťatko alebo viacero. A kebyže majú ten tuk naozaj uložený vo veľkom množstve tuto na bruchu a okolo životne dôležitých orgánov, tak ten tuk je silno prozápalový. To znamená, čokoľvek sa v ňom nachádza, tak sa potom uvoľňuje do krvi a to naozaj je veľmi nebezpečné pre ten plod a mohlo by sa stať, že to dieťatko zabije.
A na zadku a na stehnách nie, pretože by nás matka príroda chcela nahnevať, ale z toho dôvodu, že tu nie sú žiadne dôležité životné orgány. Tu nemáte srdce, ani pečeň, ani nič iné. A tu, keď sa ten kruk uloží, tak je to zo zdravotného hľadiska úplne v poriadku. Z estetického za posledných 50 rokov diskutabilné. Ale to je zase iná téma. Dobre, a ďalšia vec, prečo sa ženám viac ukladá tuku vo všeobecnosti, je z toho dôvodu, že boli za 10-15 tisíc rokov prispôsobené na to, aby dokázali kalórii v pečení a vo svaloch a bielkoviny si neviete ukladať vôbec. Pokiaľ nepríjmete bielkoviny každé 3 až 5 hodín strave, tak sa vám rozpadajú svaly. Ak ich nepríjmate veľmi dlho, narážam na niektoré diety, tak to schytáva imunitný systém, pretože celý imunitný systém a biele krvinky sú tvorené výhradne z bielkovín. Takže takýmto spôsobom. Dobre, spapal som mamutíka, teraz tam mám uhorku, kaleráb a jahodu. Ktoré? Jablko? Jahoda. Prečo? Super. To nám chutí, to už vieme. Dobre, správne, je to jahoda. Jahoda z toho dôvodu, že má trošku viac cukru ako napríklad uhorka. Človek si nelámal hlavu s tým, že má málo vitamínov, minerálov, aminokyselín, on netušil, čo to je. On videl samičku a jedlo. Presne sme sa rozprávali, hej? Ako uspokojiť muža. Dobre. Veľmi jednoduchý tvor. Nebudeme si klamať. Jahôdku. Z toho dôvodu, že tuk je síce najbohatší zdroj energie, ale keď máte cukor, tak ten cukor sa dostane do tela zase najrýchlejšie. To znamená, keď zjete niečo sladké, tak viete, že našľahaný a potom idem spínka. Dobre? Čiže rýchlo nám stupne ten krvný cukor a máme veľa energie. Čiže matka príroda to nastavila tak, aby ten človek išiel v prvom rade po tom, čo je vyslovene, že bohaté na energiu a čo je bohaté na takú energiu, ktorú vieme získať rýchlo. Preto preferovali tieto veci. Videli ste niekedy na nejakom prasiatku rast jahody? Čo sa to pýtam? Nie, ani ja som to nevidel. Pretože matka príroda nikdy, alebo pán Božko, každý je tu iného vierovýznania, nejakým spôsobom zabezpečila tá matka príroda, že nikdy nespojila niečo veľmi tučné v prírode s niečím veľmi sladkým. Neuvidíte nejakú potravinu, keď si pozriete aj jej nutričné hodnoty, takú prírodzenú, hovorím o nejakom zelenine, jablku, alebo mese, alebo nejakých mliečných výrobkoch, že obsahuje niečoho strašne veľa tučného a strašne veľa aj cukru. Takže žiadne prasiatko s jahodami. Čo ale naša moderná civilizácia dokázala je spojiť to dokopy. Ako viete, tak pre ten mozog je úžasné, keď má niečo tučné a niečo sladké. Už sme si vysvetlili prečo. A vymyslela niečo ako keksiky, torta, čipsy a takéto veci. Takže čo spravila moderná potravinárska neviem čo, je, že spojila toto sladké s tučným. V skutočnosti v drvej väčšine tých čokolád, ktoré jej dávate, je viac tuku ako cukru. To málo kto vie. To vôbec nie je o tom, že je to strašne sladké a to sladké robí zle. Zle robí tá kombinácia. Najhoršie, čo môžete spraviť nie len pre seba, ale napríklad pre svoje deti, teraz nechcem byť zatrúka, ktorý všetko zakazuje, ale veľa sa o tom nehovorí, veľa sa o tom nepíše, lebo veľa ľudí na tom nezarába. Ale najhoršie sú tie potraviny, ktoré sú tie lacné čokolády, mliečne čokolády. Najhoršie, čo svojim deťom môžete kúpiť na Mikuláša, je Mikuláš. Paradox. Radšej nech sa otecko zahra na Mikuláša, ako mu tlačí napríklad tú čokoládu. Kľudne dajte mu niečo, dajte mu ovocie, dajte mu... Ja som tiež nejedol brokolicu od rána do večera, keď som mal 10. To je normálne, ale radšej by som mu spravil napríklad, neviem, nejaký puding, dal by som tam tú jahôdku, mamuta nie, ale nie je to prirodzené, tieto tuky sú také, ktoré sa v prírode aj nevyskytujú, majú také strašne dlhé reťazce tukov a tie sú veľmi, veľmi nebezpečné pre telo. V niektorých krajinách ich dokonca zakázali, u nás ich prenášajú do všetkých možných jedál, pretože potom, keď si dáte tú rozdiel medzi tou takou mliečnou, dobrou, sladkou čokoládou, a tou horkou, bez chuti, aké by som živočišné uhle jedol, tak je ten, že tá čokoláda, taká sladká, sa tak dobre rozplýva na jazyku. Tá je taká jemná, taká hladká. To robí presne niečo, čo mu volám, že hydrogenizované transmastné kyseliny a ich cisformy. Čiže sú to veľmi zlé tuky, ktoré sa vlastne vyrábajú niekde v továrni a nikdy v živote ste ich nevideli niekde v prírode. A tieto tuky spôsobujú veľmi silné prozápalové prostredie. Zápal je pre telo, je klasická obrana reakcia organizmu na niečo zlé, ale keď máme tých zápalov veľa, tak je to zlé. Johnny mal stres len z toho, keď ho naháňal nejaký lev.
Potom si sadol, najedol sa, kúkal, pozeral si prírodu, to bolo hotové. Moja babka takisto, je babka takisto, okrem vojen, samozrejme, ale stala, išla na pole, pracovala celý deň na slniečku, v zime nemala žiadnu zeleninu, žiadne paradajky, žiadne banány, neboli žiadne mandarinky a bola chorá za môj život, za celý život dvakrát, trikrát. Prečo? Prečo si myslíte, že babička, ktorá nemala žiadnu zeleninu, celý deň pracovala, bol jej chrbát, skoro vôbec nebola chorá? Ja som bol, keď som bol malý, alebo všetci moji v okolí bývajú teraz detská choré aj 5, 6, 8 krát ročne. Je to spôsobené práve kvôli tomu stresu. Čiže stres je jednoznačne najväčší nepriateľ, či už sa jedná o chudnutie, o akékoľvek poruchy príjmu potravy, či je to mentálna anorexia, bulímia, či už je to obezita, či už je to nadváha. Stres je to najhoršie, čo v súčasnosti máme. A čo nám robí potom ten stres? Vieme, že nám robí zle, ale v skutočnosti Johnny bol v strese, len keď ho naháňal vlk. My sme strese non-stop. Hej? Nevíde mi, šéf ma pokarhal za niečo, čo som spravil zle, dostal som zú zlámku, doma ma vyhrešili, neviem zabezpečiť svoju rodinu, musím rýchlo nakúpiť, lebo nestihnem toto, ešte kamarát chce toto, každý od nás niečo chce. Nemáme veľký stres, ale máme malý stres a veľmi často. Telo bolo prispôsobené vďaka prírode na to, aby keď sa stane nejaká situácia, že musím rýchlo zareagovať, telo vyplaví strašne veľa niektorých hormónov, ktorí uvoľnia ten cukor, tú jahôdku do krvi, aby sme vedeli veľmi rýchlo utekať a podávať nadľudské výkony doslova. Sú také situácie, keď mamička privalilo auto proste jej dieťa, ona sa zohla do drepu a normálne zdvihla takto skoro poltonové auto. Čiže ten adrenalín vytvoril v tele, uvoľnil toľko cukru, dotrhala si šlachy, všetko, ale zdvihla to auto. Čiže matka príroda to zabezpečila tak, aby sme ten stres vedeli využiť pri nejakej situácii. Ale teraz si zoberte, že ráno stanete, nestíham stres, hento, doktorka, malý ochorel, neviem čo, stupne klesne. O 10. niečo, o 12. niečo, o 1. niečo. A toto sa deje non-stop. Čiže ten cukor sa uvoľní do krvi a potom čo? Nič. Znova utiší. Znova sa uvoľní a znova utiší. A toto dlhodobo spôsobuje potom tieto stretové situácie sú jedným z hlavných rizikových faktorov pre vznik cukrovky, kardiovaskulárne ochorenie, infarkt a tak ďalej a hlavne obezita. Ani nie tak, ten príjem výdaj samozrejme je nesmierne dôležitý a je kľúčový, čím viac príjmete a menej vydáte, tým viac priberáte. Ale ten stres hovorí, či to pôjde do tuku rovno, alebo si telo povie, áno, prijal som viac, ale ja tú energiu nepotrebujem, tak ju rovno vylúčim. Toto robí stres. Preto, prečo ty vyzeráš rovnako ako ja a furt priberám a ty ne. A je to presne spôsobené týmto, pretože tu niekto je naozaj vo veľkom strese a pokiaľ zje to isté ako tu niekto, tak jednému sa to uloží do tuku a druhý to proste vylúči. To je ten metabolizmus a tieto veci, o ktorých počúvame. To je jedna vec. Druhá vec je potom svalová hmota a o tej sa trošku porozprávame. Hlad je prirodzený hlad? Je dobre mať hlad? Čo myslíte? Hej? Áno, nie. Je to také 60 na 40. Je v poriadku, keď máte trošku hlad. Nie je v poriadku, keď máte večer nerezový sex. To už není dobré. Častejšie, jak ten normálny, čo? Odporúčam to vymeniť. Takže nie, hlad je v poriadku, pokiaľ ho máte občas. Nie je úplne OK, pokiaľ doslova prídem domov a na nič iné nemyslím, len na to jedlo. Hlad spôsobujú 4 veci. Prvá vec je, keď máte málo tých jahôdiek, čiže málo toho cukru v krvi. Teraz nehovorím o tých sladkostiach a tak, ale skôr o tých prílohách. To znamená to, čo je že vraj smrť, chleba, cestoviny, príloha, ryža, zemiaky, to je ďalšia smrť, som sa dopočul. A tieto veci. Druhá vec, ktorá spôsobuje hlad, je keď máte málo bielkovín. Tuto máme takú srandičku, ktorá sa volá, že ventromediálny hypotalamus a ten reaguje na to, že keď máme málo bielkovín v tele. Nie preto, že bielkoviny však ani moc nám nechutia väčšinou, lebo bielkovina je bez chuti, keď nie je niečím dochutená, alebo je horká dokonca, ale preto, že je z nich imunitný systém a všetky svaly, ktoré sú pre nás dôležité. A telo moc nezaujíma, čo my áno, čo nie, ale to, čo potrebuje. Ďalšia vec, vďaka ktorej sme hladní, je, predstavte si, takto vyzerá žalúdok asi. V skutočnosti je trošku škarečí. To máte červené steny, či
čreve žalúdočné a tu sú sopliky na slova. A tie chránia naše telo pred niečím, čo máme, že kyselina chlorovodíková. Tá kyselina chlorovodíková je v žalúdku preto, aby nám trávila potravu. Má strašne nízke pH, asi 1,5 až 2,5 v závislosti od toho, čo jeme a tak ďalej a tak ďalej. Keby som ju tu vylial na stolík, tak ho prežere až do zeme. A tieto sopliky má žalúdok preto, aby jednoducho nepoškodili jednoducho tie žalúdočné steny, aby sme si nenatravili vlastné telo. A hlad pociťujete vtedy, keď ten žalúdok vyzerá takto. Že sú tie žalúdočné steny strašne pri sebe. Hej? Že je doslova sploštený a že je prázdny. Vtedy túto telo má také receptoriky a povie, že keď sme stiahnuté, máme prázdne brucho, to znamená, že máme asi malo energie, zase musíme jesť. To je tretia vec, prečo pociťujeme hlad. Čiže málo bielkovín, málo sacharidov, keď je stiahnutý žalúdok a ešte kedy pociťujeme hlad. Keď sme smední, presne tak. Ale keď sme smední, tak väčšinou preto, že je stiahnutý ten žalúdok. Keď máme málo tukov, nie priamo, ale zase tuky v strave je veľmi dôležité mať z toho dôvodu, že vďaka ním všetko chutí. Hej, všetko, čo je nízkotučné, alebo odtučnené, alebo úplne bez tuku, tak je také nič. Nešmačného. Takže keď si dáme tuk, tak to chutí. Druhá vec je, že tuk nám zabezpečuje to, že to všetko, čo zjeme a máme v strave, tak trošičku tam vydrží dlhšie, nevyhladneme. Keď si rozmixujete nejaký džús, nie že rozmixujete, keď si odšťavíte džús, tak vyhladnete za pol hodinku a idete na druhý. Keď ale do toho džúsu hodíte 2-3 oriešky alebo lyžičku nejakého oleja, tak už sa to posunie o takú hodinku a nemáte chuť na ďalšie. Keď ten džús neodšťavíte, ale hodíte tam celé jablko, celý pomaranč a rozmixujete z toho smutiska, tak je tam ešte vláknina, ktorá z takejto bobulky až z 8 násobí svoj objem v žalúdku a spraví takúto guličku. A zabezpečí to, aby tie žalúdočné steny nevyzerali takto, ale takto. Máte tu veľa guličiek, ale v skutočnosti ste zjedli iba takéto srandičky. Takže ďalšia vec, prečo sme hladní. To už máme 4-5 veci, prečo sme hladní. A vám stačí jedna jediná z nich, pokiaľ nebude, a už máte nerezavý sex. Čiže veľmi dôležité je naozaj mať všetky tieto zložky v strave plnohodnotne zastúpené, ináč skôr či neskôr ten hlad budete pociťovať. A povedzme si ruku na srdce, kto vydržal dlhšie ako týždeň pri diete, pri ktorej bol hladný. Podľa mňa nikto. Alebo sa hecol 2 týždňa a potom sa vrátil do toho istého, lebo sa tešil, že na konci tých 2 týždňov si môže dať niečo a potom sa znova do toho pustil. A takto sa to točí, až ľudia majú naozaj vážne zdravotné problémy potom s tým. Takže čokoľvek, čo som tým chcel povedať, čokoľvek, čo vylúčite v strave extrémne, extrémnym spôsobom, to už je jedno, či sú to cukry, či už sú to tuky, alebo sú to bielkoviny, tak z dlhodobého hľadiska skôr či neskôr to vyvolá hlad a ten hlad skôr či neskôr vyvolá to, že zlyháte. To znamená, toto je odpoveď na to, vôbec nemusíte byť hladní na to, aby ste chudli. Telo sa riadi len tým, čo do neho dáte. Keď viete, čo máte dať do tela a v akom množstve, tak ten hlad ani nepociťujete. Taký ten naozaj večerný hlad, že idete proste po úplne všetkom. OK. Čo mám robiť, aby som schudla? Ďalšia veľmi obľúbená otázka. A veľmi obľúbená odpoveď väčšina ľudí, ktorí nevidí do tej hĺbky, tak je nežer. Alebo viac sa hýb, pohni s tým zadkom a tak ďalej. V skutočnosti niektorí ľudia majú viac tých tukových zásob, áno, aj kvôli genetickým príčinám, ale väčšinou sú tie genetické príčiny tak vážne asi v 2-3% prípadov, kedy majú tzv. Poruchu metabolizmu tukov, že nevedia tie tuky spracovať. A čo je ten základ, aby sme chudli? Čo musíme spĺňať? Už sme si to spomenuli. Tak. Výdaj, príjem, strava, pohyb. To znamená, musíme proste viac vydať, ako spáliť. To je jedna vec. Ale teraz sme si povedali, že aj keby som jedol dnes iba čistý cukor a bolo by ho menej, ako vydám, tak schudnem. Áno. Ale teraz sme sa bavili, že nie je úplne jedno, či si dám ten cukor len, alebo aj ten tuk, alebo aj ten sacharid. To znamená, keby som ho nemal všetky tieto tri zložky, tak budem hladný potom a zase to nevydržím. Čiže nie je dôležité pozerať sa len na energiu, že si niekde v nejakej apke nahodíte 1500 kalórií alebo 2500 kilokalórií a teraz budete proste sledovať. OK, schudnete, niekto to inštinktívne proste zabezpečí tak, že je tam všetko, niekto nie, niekto si prečíta, že chleba je smrť a za 2 týždne je v keli a je po diete.
ako to tele funguje, som trošičku vysvetlil. Ďalšia dobrá otázka. Čo mám cvičiť, aby som schudla na zadočku? Alebo na brúšku, alebo kdekoľvek inde. Čo si myslíte, že treba cvičiť, pokiaľ chcem schudnúť na bruchu? Čo treba robiť? A inde? Keď chcem na pravom kolene schudnúť? Ja mám, skoro nemám nohy, ale fakt im mám. Skutočnosť je taká, že vy, nech vám povie, kto chce, čo chce, evidence-based practice, nedokážete ovplyvniť, z akej časti tela budete chudnúť. Telo to zabezpečilo tak, zase matka príroda, moja obľúbená, že ten tuk, ktorý máte okolo vnútorných orgánov, vnútorne tých životne dôležitých, tak tento tuk sa snaží telo spaliť ako prvé, pokiaľ ho má veľa. Prečo? No pretože je životu nebezpečný. Je veľmi nebezpečný aj preto dieťatko, či tam je, či nie, telo sa ho snaží. Čiže ako náhle začnete schudnúť, tak v 80% prípadov chudnete práve tuto. Primárne, to neznamená, že inde nechudnete. Napríklad, keď spravím takto, raz, dva, tri, štyri, päť, 5 krokov som spravil. Pri tých 5 krokoch som spravil toľko energie, ako keby som spravil 65 brúšakov. Ďalšia zaujímavá vec. Prečo to tak je? 65 brúšakov, týchto 5 krokov, vôbec som sa nezabotil, ani ma to nezničilo, ani nejak ma to nerozhodilo. Presne tak. A to celé telo zapojiť znamená, že čo tam zapájam? Super. Super. Sa dobili energiou, všetkým to myslí. Dobre. Áno, je to tým, že zapájate strašne veľa svalov. Čiže čím viac svalov zapojíte pri nejakej pohybovej aktivite, tým je vyšší energetický výdaj. Keď len ležím a robím tie brúšaky, tak zapojím rectus abdominis a obliky externý, interný, tie brúšne svaly, a tie sú strašne malinké. Čiže môžem ich spraviť strašne veľa, ale ten energetický výdaj je naozaj malinký. Kdežto spravím 5 krokov, musím telo vynaložiť energiu, aby som vôbec stál, hej, aby som bol vzpriamený, aby som chodil a zapájam nohy, zadok, prstné svaly, chrbát, brúško, úplne všetky svaly. To znamená, keď už chcete chudnúť aj vďaka pohybu, treba všetko, k tomu sa tiež dostaneme, tak je ideálne, pokiaľ robíte vo fitku alebo vonku také aktivity, kde zapájate všetky svaly. To znamená, ak pôjdete na budúce do fitka a uvidíte niekoho, alebo na bosu. Nie. Čím väčšiu svalovú partiu zapojíte, tým viac podráždite svaly, potom rastú. To je jedna vec, tomu sa ešte dostanem. A tým je vyšší výdaj. Preto kľuky, zhyby, príťahy, kladky, bench press, hlboké drepy a výpady sú je 5 cvikov, ktoré vám bohate stačia na to, aby ste proste vybudovali tú svalovú hmotu a spálili čo najviac energie. Akýkoľvek cvik, ktorý zapojí malé svalové jednotky, tak je síce fajn, možno esteticky, v skutočnosti ho cvičia iba bodybuildery, ktorí, keď vedia, tak aby trošku vyrysovali svoje svaly. Profesor anatomie mi povedal na mojej skúške, že som blbec, keď cvičím biceps. Vtedy som ešte nevedel prečo. A jeden taký kulturista, volal sa, že Ronnie Coleman, a raz sa ho spýtali, že aký je váš najobľúbenejší cvik na biceps? On povedal, že drepy. Nikto nerozumel, že prečo drepy. A je to z toho dôvodu, že tie drepy sú, zaťažia strašne veľa svalov a tie svaly, pokiaľ sú veľmi zaťažené, tak sa trošku potrhajú, vzniknú tam také mikrotraumy, doslova sa roztrhnú na také malinké časti a vyvolajú určitú hormonálnu odozvu. Vyplavia veľa testosterónu a tzv. Somatotropného hormónu rastového, ktorý zabezpečí, aby tie svaly rástli v celom tele, nielen v tých nohách a v tom bicepse. Čiže je to z toho dôvodu. Čo je lepšie, keď chcem chudnúť? Kardio alebo silový tréning? Ach, slečne sa mohla najviac kuláčikov. Nie, srandujem. Dobre, je to presne tak. Je to kombinácia. Prečo je to kombinácia? Keď robíte kardio a veľa kardia, tak veľmi veľa schudnete. Hej? Čiže ten energetický výdaj je najväčší, pokiaľ robíte nejakú aktivitu ako beh, bežky, plávanie a cyklistika. Pri silovom tréningu spalíte asi tretinu z toho všetkého, čo spalíte pri silovom. Akýkoľvek môže byť ťažký, môžete tam mať naložených 200 kg na drepoch, ale pri tom behu, tak podobne ako to brúško a chôdza, tak pri tom behu spálite proste podstatne viac. Čiže z hľadiska výdaja energie super kardio.
z hľadiska srdca, z hľadiska ciev, z hľadiska plúc, je to perfektné, lebo trénuje tým trošku svoje zdravie. Prečo potom ten silový tréning je potrebný? Čo myslíte? Výborne. A prečo potrebujeme na tie svaly? Super. Super, presne tak. To znamená, ak si predstavte, mal som takých zo pár klientov, ktorí mali ten výdaj energie nejaký. Máte v tele tzv. Pokojový výdaj energie, čiže to je množstvo energie, ktoré vaše telo spáli na chod základných životne dôležitých orgánov. Dýchate, srdce bije, aj keď spíte. Áno? Aj tú teplotu máte stále nejakú, aj keď spíte. A toto množstvo energie voláme, že pokojový výdaj energie. Niekto ho má 1500 kalórií za 24 hodín, niekto 2500. Ja mám asi 2300. Nejaké dievča, ktoré by tu vedľa mňa stálo, malo takých 165 cm, nejakých 60 kg, tak by ten výdaj malo asi 1200, keby necvičila, alebo 1000. To znamená, že ja by som spinkal, ona by spinkala, ona by sa zobudila, išla na 5 hodín na pás, ja by som si dal kolu 4 hamburgery, zobudil by som sa a spal by som to isté, čo ona. Jaké je to nefér. Takže je to z toho dôvodu, opäť ďalšia vec, dve veľmi podobné ženy stoja vedľa seba, alebo dvaja rovnopodobní samčekovia stoja vedľa seba, jeden môže zjesť oveľa väčšie množstvo ako druhý a jeden priberá, druhý nie. Prvá vec stres, druhá vec svaly. Väčšinou to není vôbec, že metabolizmus alebo niečo také. Metabolizmus je zase veľmi obľúbené slovíčko, ktoré všetci používame, ale nerozumieme. To je len premena látok, ten metabolizmus, premieňajú sa látky v celom tele. Ale môže za to práve ten sval. Čiže máte v tele strašne veľa buniek, máte kožné, máte svalové, máte pečeňové, nervové. Ktorá z nich spaluje najviac? Keď myslíte, keď beháte, keď naťahujete kožu? Kožu? Chlapec, že? Ktorá z buniek spaluje v tele najviac energie? Svalová. Druhá najviac nervová, čiže nie keď prúdko myslím, nespalujem najviac. Ale naozaj najviac spalujem tej energie, keď jednoducho sa hýbem. A ako druhá najviac naozaj tá nervová bunka spaluje. To znamená, čím viac mám svalov, tým mám väčší energetický výdaj v pokoji a tým menej musím robiť preto, aby som chudol. To znamená, keď mám veľa svalov, ja nemusím robiť skoro nič a niekto musí behať, aby spalil to isté. Teraz chudnem a chudnem napríklad iba so stravou. Dám si stravu na nejakých 800 alebo 900 alebo 1000 kilokalórií, niečo fakt extra, a strašne veľa schudnem, hej? Čo sa stane s tými svalmi? Hej, ochabnú. Pretože v tej strave buď bolo málo bielkovín, alebo málo tukov, alebo málo sacharidov, alebo kombinácia, ktorá spôsobila, že to svalové tkanivo atrofuje, čiže sa zníži. Teraz, keby som robil kardio k tomu, tak spalím ešte viac, ale tiež ten sval buď zastagnuje, alebo nejde hore. A keď budem robiť ten silový tréning, tak mi ten sval narastie. A to je presne ten dôvod, prečo pri dietách sa vám čoraz ťažšie chudne. Keď spravíte nejakú dietu, počkáte si, potom idete na ďalšiu, počkáte si, tak vždy si všimnete, že spalíte menej a menej a menej. Je to spôsobené tým, že máte menej a menej a menej svalovej hmoty, pretože si dávate tú energiu veľmi nízko a síce schudnete, ale časť toho, čo schudnete, není tuk, ale je to sval. Presne tak. Alebo je to voda. Pri tých extrémnych dietách, keď sa napríklad dáva iba jedna zložka, tak častokrát schudnete primárne vo vode, najskôr, čo kompletne dehydratuje organizmus a zhorší všetky procesy v ňom, a potom schudnete svaly. A ďalší, na začiatku sme mali napríklad 1500 kilokalórií výdaj, po ďalšej diete máme 1400, po ďalšej 1300. Dokeľu, každú tú dietu si musím dávať nižšie energiu a musím makať viac, aby som schudla to isté. A potom mi to v konečnom dôsledku zhorší tzv. Inzulínovú senzitivitu a mám cukrovku. To sú zase veci, ktoré vám nepovedia, keď píšu, že choďte na takú dietu, takú dietu. Takže pozor, s tými dietami veľmi opatrne sú určené pre medicínu na veľmi krátke obdobie pre veľmi špecifické situácie. Ak chcete chudnúť akýmkoľvek spôsobom, tak si predstavte, že to, čo si dáte do stravy, musíte dokázať zjesť aspoň rok, dva, tri, štyri. Čiže cieľom nie je proste vyhľadovať sa, aby sme schudli, ale dlhodobo to udržať. Ako sa zbaviť celulitidy? Ďalšia vec. No. Teraz vás nepoteším a potom vás poteším. Toto je chlapec. Ja viem, že trošku vyzerá inak normálne. A toto je
Nie, toto je dievčatko, pardon. Jak som si to len mohol zmýliť. A toto je chlapec. Celulitída je vlastne. Máte nejaký tuk v tele, hej? Na zadku, na nohách, na bruchu, niekde každý má ten tuk. A my chlapci hnusáci ho máme prikrytý takými strunkami. Volá sa, že kolagénové alebo elastínové vlákna. A my máme ho takto a ešte aj takto, hej? Čiže takú sieťku máme vytvorenú. Dievčatka majú iba takéto tie strunky, čiže iba pozdĺžne. Čiže keď majú trošičku viac toho tuku, čo je úplne prirodzené, zdravé a normálne, nie potom nadváha, obezita, tak vlastne ten tuk urobí toto. Hej, tak trošičku vystúpi. Kdežto my, keď tam máme aj tú sieťku, tak vlastne tady neprejde. A je to z toho dôvodu, opäť, zázraz tie detičky, všetko nám robia, také sú milé, na druhej strane toľko problémov narobia. Je to z toho dôvodu, že keď zase žena je nastavená nejakým spôsobom, aby raz mala dieťatko, tak potrebuje, aby sa vlastne pri tom pôrode a celkovo, keď to brúško rastie, sa celá tá koža lahunko rozpínala. Hej? Nesmie to byť veľký odpor, ináč to dieťatko nemá potom kam rásť. Tak z toho dôvodu vytvorila tie kolagénové vlákna a elastínové u dievčat viac takýmto spôsobom ako takýmto. Preto, áno, je to nefér. A z toho dôvodu chalani tú celulitídu moc nemajú a dievčatá, aj keď niekedy niektoré majú trošičku viac toho tuku, tak to viac vidieť. O to viac je lepšie, keď máte veľa tých svalov. Ale zase nechcem vám tu klamať a hovoriť niečo, že, jak sa hovorí, že cikať proti vetru je fajn, ale moc to nepomáha. Dá sa to ovplyvniť veľmi tým, že budete mať viac svalov, tedy ten tuk proste nevíde, keď tam nie je. To je prvá vec. Dá sa celulitída ovplyvniť čiastočne tzv. Cieľnou gymnastikou, čiže keď meníte teplú a studenú vodu, normálne dajte si sprchu, dajte si teplú, zahrajte organizmus a potom si dajte studenšiu a vymente to, ako keby ste sa saunovali. Saunovanie je to isté. Trošičku to vlastne trénuje tie kolagénové vlákna elastínové a robí ich to pružnejšie, čiže oveľa lepšie je to z hľadiska tej obezity. A ďalšia vec je napríklad tie lymfodrenáže, ktoré keď idete niekam do nejakého salónu, tak vedia vám tam takými valčekami poprechádzať a jednoducho trošičku tú lymfu dostanú hore a opäť premasírujú to celé. Ale absolútna alfa omega je naozaj schudnúť. To je teda, pán je teda expert, na to musel mať 3 vysoké školy. Jasné. Áno. Áno. Čiastočne je tam aj genetická predispozícia, s ktorou ale veľa nenarobíme, čiže tam sa môžeme akurát nahnevať. A druhá vec je, že niekedy je v určitom štádiu, keď je tých hormónov vylučovaných viac, každý máme rôzne typy hormónov, ženy majú trošičku viac estrogénov, chalani viac testosterónu, v skutočnosti aj chalani majú veľa estrogénu, len aj ženy majú v skutočnosti testosterón. A keď je ten pomer trošičku viac k tomu estrogénu až moc, tak je tá celulitída výraznejšia a keď menej, tak potom zase menej výrazná. Ale toto je len jeden, neviem, či dokonca nie minoritný dôvod, prečo to vzniká. Tých dôvodov je tam potom podstatne viac, ale väčšinou, keby som to suma sumárum zhrnul, tak veľa z nich neviete ovplyvniť. Ja viem, môžem vám tu dávať aj veľmi príjemné veci, ale preto tu podľa mňa nie sme. Takže je to normálne, je to prirodzené, možno opticky pre nikoho to nie je pekné, ale do veľkej miery za to môže genetická predispozícia, keď je to aj pri dievčatách, ktoré sú trošičku chudšie. A opäť, tie svaly to dokážu perfektne vykompenzovať. Čiže jedna vec je byť chudý a druhá vec je byť štíhly a mať tie svaly. To je ten rozdiel, keď niekto schudne a nemá svalovú hmotu, tak to je len taký vešiačik, kostičky, väčšinou žiaľ Bohu modelky, ktoré spadajú neskôr potom do mentálnej anorexie a bulimie, keď majú veľmi nízko nastavenú stravu, tak mávajú strašne, celkovo majú modelky, a ja napríklad som taký typ, to sa volá, že ektomorfný alebo astenický typ, že mám tenkú kostru a vysokú, čiže mám dlhé tie kosti. A ja, keď priberem aj relatívne veľa tuku na brúšku, tak to nevidno. Tak vyzerám ako taký priemerný človek, ktorý má priemerne veľa tuku. Pretože mám tenkú kostru, aj keď toho veľa obalím, tak opticky to nevyzerá. Kdežto keď dievčatá majú prirodzene opäť širšiu panvu kvôli dieťatku, zase hovorím, ach tie deti,
tak opäť trošičku je to širšie a keď priberieme čo len trošičku viac toho tuku, tak opticky to vyzerá potom trošku viac. Hej? Čiže opäť je to tak, ako to je. No. Dobre, takže tá strava, keď sme sa o nej trošičku rozprávali, tak vieme, že keď zjete nejaký taký ten klasický prášok, tak neviem, je meso v prášku? Je zemiak v prášku? Je, neviem, rajčina v prášku? Prirodzene moc nie. Netreba sa pozerať na tú potravinu len z toho nutričného hľadiska, ale z toho aj ako vyzerá. Bol taký pokus, keď v Amerike zobrali a povedali, že spravíme dokonalý shake pre kozmonautov, ktorí pôjdu na Mars. A najmiešali normálne drink, nejaký proteínový so všetkými vitamínami a minerálmi. Vypili ho, prvý týždeň úplne v pohode prežili. Druhý týždeň im začalo byť trošku zle na bruchu, pretože telo není zvyknuté prijímať výhradne tekutú stravu. Tretí týždeň im začali odchádzať mesatory, to sú svaly žuvacie, pretože telo není zvyknuté, že bude furt piť. Po štvrtom týždni vracali o 106, pretože už nemohli jesť furt dookola čokoládový drink. Chceli pivo, chceli hambač, chceli niečo iné. Tak im dali, že mesovú príchuť. Viete si predstaviť drink s mesovou príchuťou? Dogrcali sa ešte viac. A potom, po 5 týždňoch, im začalo byť strašne zle zo žalúdku. Začali mať prehánky, bolo im veľmi zle, pretože telo není zvyknuté neustále tráviť rovnak a vylučovať rovnaké enzymy, ktoré trávia furt to isté. Telo je zvyknuté tráviť veľmi rozmanitú stravu, či už meso, či už zeleninu, či už je to čokoľvek. Toto je tak nastavené. To, čo my preferujeme kvôli nejakým modným trendom a tak ďalej, to je niečo, čo my si myslíme, ale diety sú ako móda, vracajú sa každých 5-10 rokov len trošku v inom šate. Čiže nie je to úplne prirodzené, nehovorím, že je to vyslovene zlé, sú okolnosti, kedy je to v poriadku, ale skúste sa vždy nad tým problémom zamyslieť takým laickým pohľadom a povedať si, viem toto udržiavať 5 rokov? Môže byť? Páči sa. S mamutom. Jahodu s prasiatkom. Je to úplne v poriadku, pokiaľ to kombinujete. Telo je zvyknuté na to, že vylučuje enzymy v kombináciách. V skutočnosti, keď niečo spapáte, zase ten žalúdok, tuto je taký trošku väčší, tuto spapáte niečo a tuto to ide potom do tenkého čreva. Keď niečo zjete, čokoľvek, dajte si, že mäsko, rýžu a nejaký olej, hej? Teraz zjete, to mäso ide sem, rýža ide sem, aj olej sem ide. V žalúdku sa predovšetkým natravujú bielkoviny, pepsiny, trypsinogenmi a inými enzymy. Tu je nejaké pH, potrebujú nejakú kyslosť prostredia, aby sa trávili pri tom, ináč sa nenatrávia. Hej. Potom idú do tenkého čreva, tam je pH úplne iné, skoro neutrálne. Tam sa zase viac trávia sacharidy. Tuky niekde medzi nimi. To znamená, celý tento gastrointestinálny trakt, celý ten tráviací systém je nastavený na to, aby keď zje alebo príjme nejakú kombinovanú stravu, tak on vie, ktorú v ktorej časti má stráviť. Vôbec nie je potrebné to oddelovať. Môj otec tiež dlho bol taký, mal delenú stravu. Na jeden tanier si dal klobásy, na druhej zemiakový šalát a išiel do toho naplno, ale od pondelka. Čiže opäť, aj knihy sa snažia šokovať, sa snažia predať vám niečo absolútne jedinečné. Ale fakt je to dobre vtedy, keď povedia za určitých okolností a tak ďalej. Áno? OK. V tejto situácii hovoríme, že skúsila, nevyšlo. Aha. No, čakal som, doslova. Dezertík. Väčšinou dezertík telo potrebuje vtedy, keď nemá dobre nastavenú stravu, pretože má nízku hladinu cukru alebo niečo, dostalo na ňu chuť.
v skutočnosti normálne není ani prirodzené, aby ľudia mali nejakú veľkú chuť na sladké. To je, ja viem, čo. Ale v skutočnosti to, ja hovorím mnohým svojim klientom, že uvidíš, že za 3 týždne nebudeš mať rád rezeň, lebo dá si ten rezeň a je mu ťažko, telo už není zvyknuté tráviť takými enzymy a normálne má krče. A zrazu má zmenšený ten žalúdok a je to. A tak podobné je to aj s tým dezertíkom. Keď si ho dáte k nejakej strave, v jedálničkoch máme aj ľuďom, ktorí chuti tam majú. Čevapčiči majú tam francúzske zemiaky, majú tam steak, majú tam tak sushi, majú tam úplne normálne veci. Úplne normálne veci. Žiadne, nechcem nič proti chia a goji semienkach, sú to veľmi zdravé veci. Sú bohaté na minerály a vitamíny, ale takisto ako túto predávame, z Číny predávajú túto tieto veci, tak my predávame v kapustu v Južnej Amerike ako zázrak. Lebo kapusta obsahuje také množstvo antioxidantov a tak dobrú vlákninu, že málo kto o tom vie napríklad. Takže ten koláčik je v poriadku, pokiaľ si dáte, a zase sa točíme o toho, že v akom množstve, kedy a ako často. A ja chodím na pivo, hej, aj víno si dám. Nie je to tak. Je to tak, aj koláč som už zjedol. A som tu. Aj jahodu som mal, mamuta nie. A ako často cvičíte? Ja? Teraz? Dvakrát do týždňa silový tréning, možno trikrát, a zabehať si idem. A moc nerad behám napríklad. Zabehnem si veľmi rád, ale nie dlho. Radšej chodím plávať napríklad. Zase ďalšia vec. Keď vám Michal Pálenik alebo kdokoľvek iný povie, že behanie, bežkovanie, plávanie a cyklistika je to najlepšie na svete a vy teraz prídete na ten spinning a neznášate sedieť celý deň, keď ste sedeli, tak je to hlúposť, lebo je to dlhodobo neudržateľné. Nájdite si radšej niečo, čo možno není také perfektné, ako on povedal, ale viem, že to môžem. Zase ten základné rozmýšľanie, také toto laické. Nie ísť na silu proti vetru, ale naozaj trošičku sa vníma to svoje telo, to, že sme nejaký, každý z nás je trošku špecifický, každý jeden raz má rád romantické filmy, druhý thriller, tretí akčný film, štvrtý kúka na Pinokio F40 a je z toho nadšený. Takže zase, nie dobre, nie zle, áno, aj tam je pravda, zase sa treba pozerať kedy, koľko, ako, za akých okolností. Dobre, ešte jedna, dve otázočky a budeme asi aj končiť. Páči sa? Môžem. Už není, hej? Už to 2 mesiace prešli a už je to v pohode. To mi Vlado dá. Jasné. No. Hej, to mlieko je teraz také zapeklité. Americkí vedci zistili. Čiže s mliekom je to veľmi zaujímavé. Je čas, nepoviem vám jednoznačnú odpoveď, pretože jednoznačnú odpoveď neviem. Nezhodli sa v nej ani najväčšie svetové špičky zatiaľ. Niektorí sú na tej strane, že mlieko nie je prirodzené, pretože keď sa narodíme, tak je prirodzené pre dieťatko a tak ďalej, ale čím sme dospelejší, tak tým je to mlieko pre nás neprirodzenejšie. Je dokázané a vieme, že pokiaľ sa mlieko pije veľmi dlho alebo v neskoršom veku, po napríklad 50. 60. rokom života je 40% ľudí intolerantných na mlieko. Vekom sa jednoducho znižuje aktivita enzymu, ktorý sa volá laktáza a štiepi mliečnú bielkovinu. Či mliečný cukor, pardon, moja chyba. To znamená, z tohoto dôvodu je mlieko vlastne, mali by sme ho príjmať menej alebo viac, alebo je to normálne, že je to len vekom. To ešte nevieme, ale vieme, že je to tak. Čo zase sa ukazujú niektoré štúdie sú, ak mlieko vyradíte v detstve, tak je oveľa väčšia pravdepodobnosť, že oveľa skôr budete mať laktózovú intoleranciu. To znamená, keď eliminujete alergén u detí, akýkoľvek, vždy vám povie pediater, toto môže toto dieťa od tohto veku a tak ďalej, lebo už to máme pekne odsledované. Ale keď eliminujete úplne všetko a necháte svoje dieťa jesť len niečo, tak jemu to bude chýbať, pretože to je obdobie vývinu, kedy sa ten organizmus rastie, dospieva po všetkých možných stránkach. Čiže tiež nie je dobre niečo vyľadiť komplexne. To neznamená, že mlieko úplne nie, mlieko áno. Fajn, dobre, možno nepíme 2 litre mlieka denne. Možno, že keď si dám 2 deci plnotučného od kravičky, kde bolo, ďalšia vec. Zdroj. Odkiaľ je to mlieko? Bolo vo farme a dali mu na vemená nejaké elektrické srandy, alebo babička to tam nakojila niekde a je to plnotučné mlieko. Fakt sa smejeme sa, ale mám jedného kamaráta, volá sa, že Viktor Bielik, a teraz mi hovoril jednu zaujímavosť, že majú také sliepočky, nejaký kamarát mu hovoril, a že tá sliepke dali
papať a ona nerozpoznala púpavový list a zrno proste to nejedla, lebo to nikdy v živote nevidela, lebo ju krmili iba kukuričným škrobom, aby rýchlejšie rastla a proteínmi. Čiže takisto je to aj s dobytkom a tak ďalej. A to, čo ich zje to zviera v konečnom dôsledku do veľkej miery alebo do čiastočnej miery, sa preukáže aj v tom, čo to je. Takisto je to s maslom napríklad. Hej? Nie jedno. Nemôžem vám povedať, že maslo je dobré alebo zlé. Maslo je fajn, keď ho jete v určitom množstve. Keď má iný zdroj, môžete ho jesť viac. A na to je práve preto sú dôležité tie odborné informácie a nie nejaký článok kdekoľvek. A radšej sa zverí aspoň v tom úvode do rúk odborníka, tak ako s cvičením, keď idete do fitka.